Hej, zdravím všetkých pri ďalšom videu. Zase raz sa stretávame, ako vždy, žiadna finančná poradňa. Je to všetko na vás, ale budem rád, keď si dačo z tohoto zoberiete a komu to pomôže z TA, Technical Analysis. Takže poďme na to, ako to vidíme. Hneď prvý stok, Xiangxi Corporation. Viete, že majú tie nové auta elektrické. Pár dní dozadu vyhodili. A keď sa na to normálne pozrieme s normálnym hľadiskom, vidíme, že táto zóna bola resistance, kým sme boli tu. Keď sme išli z hora dole, bol support, ako tu, support, bounce, support, break, resistance, čo je resistance, ceiling, dole, ceiling, stále ceiling, je to prekážka, až keď sme neprešli nad, a tým pádom je to support ako flow, podlaha, že drží nás to. Momentálne, čo sme videli? Prerazili sme dole, testovali sme, nevydržala podlaha, to znamená, že sme sa prepadli, takže je to ceiling, je to no prdele zo slovenčinou. A je to plafón. Prišli sme naspäť, testujeme plafón, boom. Testujeme plafón, boom, dole. Plafón, boom. Prerazili sme, OK. To znamená, že sme držali vyššie, potvrdili sme pár dní, výborne a sme hore, prišli sme k ďalšiemu plafónu, ku ďalšej prekážke. Momentálne je to okolo $16. Stále sme sa odrazili, testujeme zás, prišli sme naspäť, retest, na predchádzajúcu na support, ktorú máme, čo bola predchádzajúca resistance, čo bola predtým plafón, teraz je podlaha, to znamená, že ding, nice consolidation a odrazili sme sa naspäť. Teraz sme tu zás, testujeme, očakávam, že stáde to sa odrazíme, vždy môžeme prísť naspäť dole, zase consolidate, zase naspäť prídeme, consolidate a stáde pôjdeme hore. Consolidate je, že cena je v určitom range a tam consolidate, nejak sa volá. No, stane cena, neviem, čo je consolidate po slovensky, ale určite tí, čo tradujete, viete, čo je consolidate. Cena consolidatuje, to znamená, že tu sa nachádza v danej časti, môže consolidate, táto časť v tomto stále sa bere, že je consolidation. A stále, keď prerazíme, je možné, že prerazíme, prídeme naspäť, takisto ako sme prišli tu, prídeme naspäť, zase testujeme a odrazíme sa hore a prídeme sem. Ťažko povedať, momentálne sme tu, kým neprerazíme, stále je to prekážka. Až kým neprerazíme plafón, tak je to prekážka. Okay. Ďalší stok 968 Xiani Solar a na dňovej pekne držíme teraz túto range a ak by mal takto záujem na týždennej fajné volume, tiež prerazili sme, bol bull flag, myslím, že aj minule som to spomínal a teraz testujeme, pokiaľ by sme prerazili túto dlhodobú trendline, ktorá bola prekážka, ako vidíte, krásny channel. Ak by sme sa vrátili naspäť sem a taký týždeň, 2 týždne zostali vnútri, tak je to red flag, to znamená, že dávajte pozor, je pravdepodobné, že pôjdeme oveľa nižšie a možno budeme testovať 2,70 a $2 alebo predchádzajúcu spodok, aby sme možno spravili double bottom a stade odrazili. Takže momentálne ja mám malú pozíciu, nechytám nič s tým a nechávam to tak. A pozrime sa na Apple AAL, no Apple, toto není Apple. A toto sú minerály, oni sú ako baníci. Bola taká news. Myslím, že od ako merger, alebo dačo také. Game weight billion. To je jedno. V
podstate je to jedno. Títo ľudia tu, čo kupovali, vedeli o tom, že dačo takéto sa stane. A nebudem vám klamať, očakával som, že pôjdeme dole, stáť je to oveľa nižšie až na okolo 13 na túto support. Nestalo sa, išli sme hore, ok, mám malú pozíciu. Očakávam stále, že ako vidíte, sme na týždennej. Biela line, tak ako cena pušne hore, toto bude vaša prvá resistance okolo 28 libier. To znamená, že cena pôjde hore, white line, biela pôjde hore, červená je tu, sa pomaly otáča. Biela sa odrazí od červenej, budeme mať pullback, prídeme naspäť, to znamená, že cena pôjde hore, zíde dole, bude consolidate, dajme tomu na tejto červenej moving average, lebo budeme pravdepodobne dosť extended, pravdepodobne, ťažko povedať. Tak to len vidím dopredu, než sa to stane. Samozrejme, že sa to nemusí stať, môže sa stať úplný opak. Ale väčšinou sa stane, že cena prešutne prestrelí cez 100 dňovú veľká resistance, týždňová, prerazí, príde naspäť, consolidate a potom sa potvrdí, že či ideme hore, alebo sa vrátime naspäť dole. Takže momentálne s tým. Apple, veľký, sme na týždňovej stovke hovering, to znamená, že sme tesne nad. Dňová potvrdila, že sme dole, to znamená, že pokiaľ dňová neprejde nad, tak je možné, že kľudne prídeme naspäť hore sem, na 177, ako sme skúšali tu, zišli dole, prišli sme tu, ku červenej, odrazili sme sa. Vidíte, ako biela line a oranžová sú resistance, to znamená, že odporujú sa k sebe. Biela chce prísť ku červenej, ale nepríde, lebo fialová je odpor. Takisto ako tu prídeme dole, biela ku červenej, odrazí sa, ale červená biely a ako potom ju ťahá pressure, resistance, tak ideme potom dole a tým pádom ťahá obidve tieto lines smerom dole. Keď sa pozrieme na týždennú, a ťažko povedať z Apple, lebo ako viete, Apple kupuje naspäť svoje shares z profitu, ktorý spraví, to znamená, že majú buybacks program a tým pádom, že kupujú vlastné akcie, tak distorts, to znamená, že tí, čo pozerajú na performance, to znamená, že keď sú earnings a že koľko zarobia na jednej share, na jednej akcii, tak to vyjde inak, ako je pravda. To znamená, že oni ako keby kto má jednu akciu a zrazu má teoreticky dve akcie, lebo oni kúpia tú jednu akciu z marketu, to znamená, že tá jedna akcia, čo je na otvorenom markete, čo niekto vlastní, tak vyzerá ako keby bola silnejšia akcia, má viac zarobí profitu, ako v podstate zarobí. Lebo akcie oni kupujú naspäť, to znamená, že tie akcie sa nerátajú, tie zmiznú, ale stále sú v obehu tie akcie, ktoré sú. A tým pádom oni keď zarobia, ja neviem, $1 na akcii a zrazu, ale v podstate zarobia len 50 centov na akcii. Dúfam, že to dáva význam, keď nie, dajte mi vedieť a môžem to na budúce lepšie vysvetliť, sa pripraviť na to kus po slovensky. Takže tak, a ťažko povedať, kde Apple pôjde, myslím, že to záleží od celého marketu, kde market ide, ktorým smerom a podľa toho. Ak by som vám mohol odporučiť, vždy keď si pozriete taký veľký stok, nemusí byť ani veľký, ale keď si pozriete pivot points, to znamená, že odrazové body, ktoré sú, pozrite si na aké candlestick sa tam nachádzajú na vrchoch. Ako vidíte, táto candlestick je tipping candlestick, to znamená, že má veľké body, ale malé
má veľké telo, ale malé brucho, jak by sa povedalo, hej. A to väčšinou znamená, že je reverse, to znamená, že sme dosiahli vrchol, veľakrát prídu a ďalšie týždne alebo ďalšie dni, záleží na ktorom pozeráte, alebo mesačné candlesticks, prídu blízko, ale nikdy sa tam nedostanú. Nikdy nezavrú a nepotvrdia nad danou candlestick. Keďže sa dostane cena tu o 2 týždne a potvrdí, zavrie na týždennej, tak tým pádom táto candlestick je irrelevantná, tá neplatí a pokračuje sa zase smerom hore. Ale pokiaľ je tam a nezavrie sa nad, vidíte aj táto tiež prišla k nej, keď si tak pozriete, ale nikdy sa nedostala nezavrela nad touto candlestick. Nepotvrdila týždennou zavretou. Táto zavretá je tu a pár centov, pár libier, pár dolárov ostalo. Keď si pozriete na gold, za to som kus bearish, to znamená, že som som negatívny so zlatom a so zlato pravdepodobne príde na 22,60 alebo kľudne prídeme sem na 22,200. Pri najhoršom, čo je dosť možné, menej pravdepodobne asi, že by sme sa dostali na 21,50 a so zlatom. A tiež, keď si pozriete, aká je candlestick, táto tipping point, alebo jak sa to volá, ani neviem. A tiež prišli sme hore, ale nepotvrdili sme. A za to, že sme na týždňovej, to znamená, že daná candlestick má dlhodobý alebo dlhší impact na trend, ktorý bude nasledovať. Keďže to je na dennej, tak vieme, že OK, povedzme 2 týždne, týždeň a pol, možno 3 týždne. Ale za to, že to je na týždňovej, to znamená, že niekoľko násobne týždňov očakávajte dlhodobý trend, že pôjdeme opačným smerom. To znamená, že je negatívna, takisto ako keď máš pozitívnu candlestick, tak tým pádom môžeš predpokladať, že pôjdeme hore. Takisto sme mali, myslím, že tuto, keď si pozrieme. Táto candlestick je v podstate tá istá ako táto. Nie exactly, nie samozrejme, že taká istá. Ale sme boli v marec 22 do októbra. Marec, apríl, máj, jún, júl, august, september, október. 7 mesiacov. Lenže by ste boli v tom... Neznamená, že teraz ideme, koľko sme to, 20% dole. To neznamená to, že teraz 20% pôjdeme dole. Keďže ideme 20% dole, stále to. Tak my sme prišli až dole na túto line. A kde sme teraz? Apríl, v podstate to isté. Marec do októbra. To znamená, že môžeme ísť tradovať in a range až po október. Nehovorím, že pôjdeme takto týmto smerom, ale chápete, čo myslím. Môže byť, že budeme mať len 10%, dlhodobý chugging, bude to úplne nudné a ľudia stratia interest so zlatom. To isté očakávam, že s Bitcoinom sa stane, BTC, USD, s kryptom. Keď si pozrieme, takisto môžeme ísť kľudne dlhodobo in range. Keď si pozriete, tak stále to sme išli. Bol nuda. A tento čas nikto v podstate ani nezakopol o Bitcoin. Alebo v tomto čase. Marec 23 do október 23. 7 mesiacov myslím, že to bolo. Neočakám, že to bude 7 mesiacov, teraz budeme tu, ale Bitcoin môže byť kľudne do júl by bolo v pohode, alebo ešte ďalší mesiac a pol, 2 mesiace, kľudne môžeme ísť v tomto range. Takže
To je asi, koľko sme mali? 20%. Myslím, že cez toto som išiel minule, takže nepojeme zase cez to, len že by ste boli, že by ste vedeli, že nič také dramatické sa nedieje a myslím, že sentiment je stále pozitívny, čo sa krypta týka. S marketom overall je kus iný, tam je dosť negatívny sentiment, aj keď som stále ja pozitívny s marketom. Hej, stále som v mínuse, tada, ale je to úplne v pohode. Mám ďalšieho kopiera, takže som super chuffed, pozitívny a hovorím, že teraz je skvelý čas zainvestovať, pokiaľ ste ešte není zainvestovaní, nemáte nohy v markete, toto je čas, keď aspoň s malou pozíciou vojdete, lebo viem, že každý chcel, každý čakal na pullback, každý čakal na correction, že budeme mať dlhšiu deep correction v markete, že by ľudia nakúpili akcie alebo krypto a nič sa nedialo. A teraz, keď sa to deje, tak všetci sú, počkám ešte ďalej, počkám ešte kým prídeme sem. A ani sa nenazdáte, market bude úplne hore. Nehovorím, že teraz Cardano, hej, toto je proper shitcoin. Ale cena už bude naspäť na, 80 centov, alebo bude ešte vyššia, ako bola predtým tento cyklus, čo začíname, a ľudia stále budú budú zase čakať na pullback, kedy budeme mať pullback. A pritom máme možnosť teraz kúpiť krypto, nehovorím, alebo akcie, keď cena ide dole, ale viem, je to také, hlavne keď je nový investor, tak si myslí, čak pôjde dole ešte ďalších 20% alebo 50%, nebudem teraz kupovať. Nehovorím, že choďte do toho 100% s jednou pozíciou, malé, chug in, small, a pokiaľ neviete, čo robiť, smelo. Pozrite, ja mám od 2000, za chvíľu bude 5 rokov, čo som na eToro. A viem, že tu ukazuje minus 3%, že som v mínuse, ale som to vysvetlil, že hej, mal som 3% mínus v akciách, ale za to, že som dostal dividendy a zavrel pozície, tak v podstate som mal na konci roka oveľa väčší účet, ako som začal účet. Takže za to nemám rád, ako ukazuje eToro toto vypočítavanie, ale no, it is what it is. A podľa toho to si viete aj pozrieť, hlavne keď má že je tu 10 rokov, alebo ja neviem, 2016, tak si viete pozrieť september, väčšina investorov vie, že dajme tomu, že september je negatívny mesiac. A podľa toho si viete pozrieť, ako to ide. Idete napríklad marec, nehovorím, že vždycky, ale marec je veľmi pozitívny mesiac. A apríl, pokiaľ viete, tak už vo februári som očakával, že budeme mať correction, a v marci som očakával, že budeme mať correction, a prišiel až 1. apríla v podstate. Maj, jún a ide sa ďalej. Takže len taký malý detail. A cannabis stocks stále pokračujú, stále sme v pohode v range, nič nové sa nestalo. Ako vidíte, keď je cena hore, moving average idú hore. To znamená, že oni ťahajú hore cena, ako ide. Takže vždy, momentálne všetko podľa plánu, ale ako vidíte, tak už je, včera 2 dní dozadu, Juraj. Všetko najlepšie pre mňa. Díky. A táto candlestick, keď si pozriete, tak sú vždy také dlhé wicks. Tuto sme nemali, a včera bola menšia. Bolo by úplne v pohode, kebyže tu ostaneme 2-3 dní, ako
teoreticky zase len hovorím, nikto nevie, čo sa deje tuto na pravej strane. Ale kebyže tu ostaneme 2-3 dní, consolidate a potom push higher, tak by to bolo úplne perfektné. Ďalší stop v podstate asi tejto na okolo $9 môžete očakávať, že $9-10, čo by bolo úplne perfektné a stáde pokračujeme ďalej. Ktorým smerom? Ťažko povedať. Možno shootout, prídeme naspäť, consolidate a možno prídeme naspäť retest. Ťažko povedať. Len aby sme vedeli, že všetko je možné. Tiež candlestick, ako máme na AMD. Keď si pozriete veľké telo, malé brucho, hej. A je veľmi, veľmi možné, že na okolo tých, ja neviem, okolo tých 130 prídeme naspäť z AMD. Môžeme, nemusíme, nikto nevie. Ale táto candlestick naznačuje, že máme dlhodobý downtrend z AMD, lenže by ste vedeli. Amazon, takto. Myslím, že som spomínal projection, to znamená, že keď máte či už uptrend alebo downtrend, viete spraviť projection, že kam pôjde cena pravdepodobne, kde pozerať na ďalší, kde zobrať profit, dajme tomu po correction a pokračujete ďalej hore, tak zhruba ten istý move, ktorý máte smerom hore, to máte correction a potom ten istý pravdepodobne väčšinou je zhruba ten istý. Myslím, že aj na zlate bol. Myslím, že minule som to robil. Na zlate máte to isté a taký istý move. Na zlate som to robil. Ani sa neviem, či tento move od dola hore. Ne. Neviem, či som ho robil. Now I know. Zlata dole. Takto? Ne. Neviem, kde to bolo. No nevadí. Takže, ale keď si pozriete na zhruba, zase nie všetko funguje 100% za každým. Všetko je probability, pravdepodobnosť, len aby bolo jasné. A nie som žiaden Nostradamus, by som bol oveľa bohatší a asi by som bol úplne tak kde inde. Tento stok stále pokračuje, sme mali fake out, sme sa dostali naspäť do range. Ako vidíte, sme tu už dosť dlhodobý range, 3 mesiace, skoro 4 mesiace a ťažko povedať. Je možné, že teraz ideme dole a pôjdeme po tejto line a stade pôjdeme hore, alebo pôjdeme po line a zídeme naspäť dole, čo by bolo fest negatívne. Nie moc dobre pre mňa, našťastie nemám až takú veľkú pozíciu, ale aj tak, keď si tak zoberiete, tak je to dlhodobý stok, ktorý ide nekonečne dlho dole. A o tomto istom som hovoril 2000, takisto ako XRP napríklad. Mnohí stále čakajú, že XRP pôjde do, ja neviem, na $10, $100, $50. 2000 dokom babo, keď bola. 2008, toto je finančný stok a odvtedy ide len dole. Hej, platiť dividendy, ale dividendy ti nepokryjú straty, ktoré sa dejú. 95% dole. Lenže by bolo jasné. Takisto ako ktoré? Bank of America 2006, 98, 2008, hej, toto bol 2008 a stále sa tam nedostali na predchádzajúci all-time high. BT
a čo je náš telekomunikačný systém, Slovenské telekomunikácie, po vašom, aj 2000 do Combovo. A stade sú dlhodobý downtrend, 92% dole. Len aby bolo jasné, že takisto ako krypto niektoré, čo bolo ako Cardano napríklad. Hej, 2000 neviem, aký mali ADA, USD, Binance, tu boli 2017, tu boli 21, hej, spravili high a high, ale momentálne neočakávam, že pôjdu, že sa dostanú na 3 doláre. Keď sa dostanú na korunu 50, tak môžem byť rád. Za to nemám veľkú pozíciu, ale takú menšiu pozíciu, že keby dačo, tak je to v pohode. A tento sme si pozerali, sme mali badge alebo triangle. Keď si pozriete, tak sme mali B flag, sme išli dole a up steep, smerom hore sme mali consolidation. Sme prerazili, potvrdili, boom, ideme dole. Osobne by som nechytal. BA, viete, že majú problémy s lietadlami, kontrolou. Lietadla strácajú dvere, kolesa, alebo dobre, že nie krídla. Takže osobne by som to nechytal, ani by som to nešortoval, lebo máte veľké výkyvy, veľké peniaze vedia, že sa koľko ľudí, koľko pozícií otvorených na shortovanie a oni vedia push price automaticky smerom hore, zlikvidujú minusové pozície, ktoré shortujú a potom zase pokračujú dole. Osobne by som to stok nechytal. Alibaba, dlhodobý downtrend. Počkajte na confirmation, keď prerazíme cez, potvrdíme dole kus, consolidate s malou pozíciou určite potom. Stále myslím, že prídeme naspäť na okolo 57 dolárov alebo ešte nižšie. Nič by nebolo zlé, keď budeme okolo 60, začať dip in s malými pozíciami a aj s tým smerom. Viete, čo myslím? Chápeš, ne? Zlato minus tiež to isté. Prerazili sme, biela prerazila, očakávam, že sa vráti naspäť cena, consolidate a push higher. Možno ostaneme tu teraz nad cenou okolo tých 4.30 a tu len budeme consolidate. Vidíte, že máme dlhodobú line. Podlaha, prepadli sme plafón, prerazili sme plafón, prišli sme, podlaha, testujeme. Čo sa bude diať, záleží od zlata, ale ako viete, očakávam, že zlato pôjde dole, tým pádom pravdepodobne prídeme naspäť sem a možno až potom shoot up. Ťažko povedať. To isté GDX, minery, Google má, nie títo, Gold, Google klesá dole na tých 100, 120, neviem, či sme spovedali, 120 by bola dobrá line z low, z malých, ktoré sme spovedali v októbri, povrch a 50% retracement je okolo 120 dolárov. Pravdepodobne, ak budem mať voľné peniaze, tak by som vošiel do malej pozície. HMI, tiež minery, to isté. Prerazili sme, potvrdzujeme nad, vidíte, ceiling, čo je nepodlaha. Plafón, prerazili sme, podlaha, boom. Takže ono to funguje, treba nájsť len také akcie, ktoré sú fajn, ktoré máte väčšie
väčšiu šancu na zisk a menšie riziko. No nepovedal som ti. Počúvaj ma tu. A určite bude na tých 386 bude dobrý bounce, ale nechytal by som to. Je dosť možné, keď si pozriete. Tu by sme sa 360, ale potom túto range, čo máte, tak by bola dobrá support. Aj keď nemyslím, že až tu sa dostaneme. Ťažko povedať, ako hovorím, ako pôjde celý market, tak podľa toho pôjdu určité stocks, určité akcie. Nvidia, tu by som vôbec nechytal. Tiež, akú candlestick máme. Vysoká, veľká candlestick, malé brucho. A tiež cena prišla blízko, ale neprerazila cez a ani nepotvrdila zavretú týždennú. A sme si vysvetlili, ako sme dostali túto, že je to projection z tejto hornej po spodnú a dostanete plnú projection. OK. NIO. Katastrofa. Ale máme, myslím, že je pozitívna divergence. Ja som to dával na mojom jak sme boli? Na mojom to sme dávali. Jak som to dával? Nie na týždennej, nie na týždennej. Jak som to dával? Ide dole, tu nič není. Tak potom jak sme našli? Viem, že dačo som tu videl na tomto. A zrazu to není? Zvláštne. Som si bol 100% že je tam pozitívna divergence a pritom není. No čo už. Mám malú pozíciu otvorenú, tiež by som to nechytal veľmi s veľkou pozíciou. Do tých 3,50 vždy môžeme klesnúť. Alebo aj nižšie. A hlavne teraz, keď je s Čínou, akú majú konverzáciu. Qs vždy môžu klesnúť ešte tu na tých 400, takže vždy máme VS Edge, Solar Edge, myslím, že tento som spomínal. Oni boli, neviem či už S&P 500 alebo v Nasdaq v niektorej z tých veľkých indices, to znamená, že keď vypadnú z toho indices, tak indices ich predávajú všetky akcie, ktoré majú z indexu, za to cena kolapsovala, ale stále. Keď stade to prerazíme, tak očakávajte dobrý pop, ale pokiaľ sa to nestane, tak je to stále negatívny stok. A čo už tu si ľudia mysleli, alebo tu, tak vždy sme išli dole. Osobne očakávam na tých 43. Uvidíme, kam sa dostaneme. Nechytám to, má to čas, až kým neprerazíme a vyššie, takže nič z toho nechytáme. Silva tiež masívny, okolo tých $25, 25,50. Očakávajte fireworks. A túto akciu mám tiež, tie som chytal už tu, lebo sme tiež prerazili consolidation, vošiel som do tradu a SW nemám veľké portfólio týchto. No kde sme? Barclays idú smerom hore, takže dneska budú mať push. Čo som slepý? Tu sme. Takže 20%, 25% a okolo 13,60. Kde je 13,60? Okolo tejto
tohto času tu som zobral. A sme mali masívny pop, consolidation, to isté, bull flag, consolidation a zase očakávam, ako dlho tu budeme v consolidation, ťažko povedať, vždy môžeme prísť dole, retest, aj to je možné. Menej pravdepodobné, ale je to možné. Consolidation a push higher up na okolo 20, myslím, že mám aj current stop loss na okolo 23 dolárov mám take profit. To znamená, že okolo tohto až tu hore. Tall order, ako by sa po našom povedalo. Tall education, to je takisto. Prerazili sme, sledujte. Prerazili sme, vrátili sme sa dole, retest a ideme hore. To znamená, že spravíme základ a ideme hore. Čo by bolo negatívne, kebyže prídeme sem, vrátime sa dole, tak to môžete brať ako head and shoulder. Ľavé rameno, hlava, práve rameno. Tu by ste mohli povedať, že v podstate takto neckline, krk. Keď by sme prerazili dole a prerazili cez toto, tak môžeme očakávať minimálne taký drop, čo by bolo veľmi negatívne. Neočakávam to, menšia pravdepodobnosť, je to možné, čas ukáže, nikto nevie, čo sa deje. CF, telekomunikácie, v tých som tiež pozitívny. Pozitívny. Teo, tiež aj v týchto som, tiež telekomunikácie, to isté. Consolidation, boom, high up. Prišli sme na predchádzajúce, čo bolo ceiling, čo bolo plafón. Prerazili sme plafón, testujeme, to znamená, že je podlaha, keď možno prídeme ešte sem, ale očakávam, že pôjdeme hore. Či pôjdeme, či nepôjdeme, ťažko povedať. Momentálne situácia je takáto a nič nám nenaznačuje, že pôjdeme dole. Takže tak to vidím ja. TQQ, ako sme si povedali predtým, je úplne v pohode. Sme mali už aj v uptrend, keď sme išli hore, tak sme mali 34% correction. A tiež bola od júl, august, september, október, 4 mesiace. To znamená, že kľudne môžeme mať 4 mesiace tu, marec, apríl, máj, jún a stade pôjdeme hore. Ťažko povedať, ale nič také by to nebolo, kebyže máme len 28-30% korekciu. Zase, nikto nevie, čo je na pravej strane, ťažko povedať, keď si pozrieme stade to sem. Wow. Tak je to 0,6% retracement. Magic. Keď si pozrieme stade to sem, tak môžem povedať 50% je zase okolo týchto 47 dolárov, alebo 61 je okolo 43 dolárov. Stále som v kampe, že máme uptrend. A Tesla, viete, že som v Tesle. Ťažko povedať, čo bude s Teslou. Teraz mali earnings, nebolo to najlepšie, myslím, že myslí na pár vecoch. Majú dlhodobo, určite pôjdu hore. Krátkodobo je možné, že pôjdu dole. Pôjdu na stovku, pokiaľ by klesli na stovku, ťažko povedať. Všetko je možné a neočakávam, keď si pozrieme na retracement, zase 0,6, boom, magic. A olej, nemám šajnu. Ak mám pravdu povedať, s olejom nemám šajnu.
kde pôjdeme, čo sa bude diať. Osobne by som aj išiel na dlhú, go long, stade to, ale olej, zlato, striebro, naturálny gaz, ani sa nechytám. Lebo teoreticky prerazili sme, prišli sme dole, teraz consolidate na tejto line. Stále to by som išiel, stále to by bolo dobre ísť na dlhú a mať stop loss kde na tejto. Ale nemá šajnu. Takisto podľa normálnych predstav, podľa normálnych okolností by to bol skvelý entry point na dlhu. Ale vždy môžeme prísť naspäť sem na 80, všetko je možné. Tak ani nechytám. Vodafone tiež som. Final consolidation. Volume is picking up. Hej, máme stále downtrend, to znamená, že nič není garantované. A to je asi všetko. ExxonMobil. Ťažko povedať, čo bez ExxonMobil. Či sa vrátime stále to dole, alebo budeme pokračovať smerom hore. Neviem. To je asi všetko, čo sa týka môjho plánu. Viem, som v mínuse, blá, blá, blá. Je to v pohode. Hlavu hore a pokiaľ máte také otázky, tak určite mi dajte vedieť. Pekný deň prajem a pekný víkend. A nestresujte veľmi. Nič nejde, pokiaľ nejde o život.